Hello, hello. Tak dnešné videjko musí byť. Včera nebolo videjko, včera bol dlhší stream, ale dneska videjko určite bude. Dáme si takú, že totálnu klasiku, že Ujo Bismarck. Je to v matchmakingu medzi 6 až 8. Vicky Kurviner mi poslal. Ďakujem pekne za posledný replay. Ja sa asi k pointe dostanem asi až na konci, lebo to nemá zmysel ako vám prezradiť, že prečo som odpadol z tohto replayu. Že strašne, ale ako niekedy pardon, niekedy musím povedať, že niekedy tie replay chodia spôsobom že dojde mi lodička, dojde mi tam super dobrý výsledok a ja si hovorím, že OK, tak to si kúknem, jak to ten človek nahral a že čo sa v tej hre dialo, a vo väčšine prípadov viem, že určite tam budú, jak to my radi hovoríme, najatí herci, platení herci a podobne. Naposledy Kimoda, jeho Moskva, to čo tam tí chlapci predvedli, kámo, to bolo niečo. Takže asi vieš, že niekde nastala proste strašná chyba. Vo výpočte, kde udelali súdruzi Zender chybu. No a sem tam sa stane, lebo teraz sa jej poslednú párkrát stalo, a teraz možno tých z vás, ktorí sa nájdu, tak aby ste vedeli, pár e-mailov mi došlo, že posielam ti replay a v e-maili nebolo nič. Prípadne namiesto posledného replayu, obyčajného replay súboru, niekto z vás nahrával dokonca kompletné video niekam, hovorím, kokos, tak akože replayový súbor má 300 kilobajtov, alebo 400, alebo 200, alebo neviem koľko, ale celé video má niekoľko giga, tak sorry. Pekne lietadlovka dostala. No, a strašne halúzne maily mi chodia poslednú dobu. Takže ja myslím, že je tu urobené video, ako poslať správne replay, že ak sa robia screenshoty, ako sa posiela akože replayový súbor, ale tak si prosím kúknite, nech teda, ako ja sa nemusím dopatrovať k tým replayom. A podobne. Alebo náhodou, keď mi to niekto posiela cez správy, cez forum a podobne, tak to ne. To, na to je tá mailová schránka. No potom mi to tam, že niekto pošle akože bouzer replay a ja to tam mám niekde chodiť sa ťahať a hľadať, ako to vyzerá. A o to nejde. No a dojdeme k tomu podstatnému teraz. Že došiel mi tento replay a to bude dobrý výsledok, to je pravda, ale ja keď som videl jeden z tých screenshotov, ja nebudem predbiehať ktorý, normálne si hovorím, že kámo, tak toto si idem pozrieť, aj keby som normálne mal ešte oči zalepené, že toto ja musím vidieť, lebo normálne tomu neverím. Strašne ma zaujíma, čo sa tu udialo v tejto hre, neskutočne ma to zaujíma, pretože toto je síce super dobre, bude zahraný Bismarck, ale jak sa to s týmto dalo zahrať, tak to fakt netuším. Vôbec netuším, ale dobre. Nebudeme predbiehať. Veľmi sa teším na to, čo sa tu vlastne všetko udialo. Din, din, din. Nás tu upalujú teda. Hodne. Torpedos Achterhaus! Čo bolo vedľa toho Bismarcka? Veľne? To tam strieľa ešte hečka. Alebo Devonshire bolo vidno, Mainca bolo vidno a teraz mám dojem, že Leone tam bolo, že? Ešte duším ponorka by tam mala byť. Mám taký pocit. Hydra sme ani nemali zapnuté, aj napriek tomu, že ho máme. Je to Brutus. Joj, škoda. To vyzeralo pekne, za tam letelo. Tam ten Bismarck sa nechce veľmi pohnúť. Mainz nám tam ide síce akože brocet, ale otáča sa. No. Dobre, na biziča. Stále tam ponorka dedečko, ale nikto ho nevie. A počkaj, to už je to Leone, už vyšlo von. Máme 27 000 HP-či. Načítava sa nám heal, no. Tirpic nám ide broadside. Rozumel, prečo strieľame na Tirpica. A ne na Bismarcka, okej.
tirpiť som mierne spomalil. Ja teda len taká malá rada, akože keď tam máš strašne, strašne veľa lodí, ktoré po tebe utočia a strelajú, tak ja by som odpaloval najprv tie načaté lode. Toto bol neprepnuté. Sko bolo na tirpicovi, takže na Bismarck. Keď sa trafíš, tak to bude asi tak nejak, že halus. Pri tom bol zabená tirpic. Ale dobre, pohode, však to je hra aj mechanika. Dobre, tak Bismarcka sme sa zbavili. A Leone za nami ani nejde. Tak Leone, to ja hovorím, to je rybarský čln, to pre mňa ani není úplne dedečko. No tam je ponorka. No, sa hráme teraz s tou ponorkou. Ponorka dostala pekne, sekundárky ju tam drtia. Ponorka má napis kapitána, ale však to je evidentné. Dobré. Ponorka bude vybavená. S najväčšou pravdepodobnosťou, ne? Či? Čo? Ale áno, dostala, dobré. Zasa, ideálne neaktívne, vôbec nevidíme. Ponorka nám poslala tie slabé torpeda. Tak to je iná halus. Dobré. Dobré. To ju zabije toto určite. Keď ho nezabije niečo iné, tak tieto nálože zabijú 100%. Tak, výborne. To sme vybavili. Ja normálne, ako... Si hovorím, že fajn. Ja by sa si to asi úplne nestalo, teda, že by ponorka nevedela, ktorá má prepnutá mňa torpeda, keď je odo mňa tak ďaleko, ale... Ale však ja som rád za vás, že teda si máte, že si užívate pekné hry. 9,6 km. Na 3 pice do sekundárky, halabala. Doba horenia minúta 15. To je príjemné. No jo. Tirpic nám zahorel. My ten hill budeme mať načítaný o hodne dlho. Požiarne hasíme. Tirpic tie sekundárky posiela na Nürnberga? Asi áno. Ale po nás nelietajú. OK. Tirpic vyzerá, že bude dobúchaný. Nürnberg tam ešte z neho niečo málo ukrojil, ale hodne, že málo. Počkaj, skúša to znova. A Tirpic zabil Nürnberga teraz sekundárkami a od nás zohral, tuším. Áno, tak. Fajn. Teraz sme dali Jarko po boji. Dobre, dojde nám aj heal. Nový, výborne. Jakože zatiaľ pekne skore na osmičkovú loď, 149 000 jednoznačne s 3 kilami. Tu by sme sa veľmi nehádali, tak dávame si teda posledný heal. A NMAko nám tam ešte pár zostáva na dobuchanie a dobitie, máme lietadlo. Stále je tam to Leone. Kámo, inak to Leone to je... Ja neviem, ja si pamätám proste, ja mám to Leone úplne zafixované, keď to do tej hry došlo, keď sme ešte... boli v tých kontributorských stavoch more a došlo to Leone a ja to hovorím hnusné, veľké, to je doslova keď ideš chytať krevety a krabov, to nemá nič spoločné s bojovou loďou ani nejakým torpedoborcom, hovorím fuj, nechutné to je. Celé jak to je. To Leone je proste od začiatku, odkedy to vstúpilo do hry, je mi to najsympatické strašným spôsobom. Dobre, my teraz ideme čo obchádzať všetko? Ideš aj na niekoho strieľati? Ne. Pozeraš na Izmaila? Aha, dobre. No. Izmail sa zastavil. No, dobro, co je, by to mohlo byť. Ranger letí smerom na teba. No poď, Izmail. Ale krásne! No vidíš, tak tá bola úplne top. To bolo super.
Neviem, mám taký dojem, že ten Devonshire, Eleonore a ten... A tá, čo to bola, tuším, tá ponorka, boli spolu, neboli spolu? Počkaj, ešte kúkneme Devonshire a nech nedávame tabulečku. Mohla byť citadelka toto, mohla byť, dobre to letelo, ale áno, boli spolu, to tam. C-čko, 1TE, hej, oni sú spolu. Mhm. Ale oni nám došlo. Už sa pozrieť, ako sa teda máme. To už máme skoro 200 tisíc, samozrejme. Pekne. Tak skoro 200 tisíc je stále, ešte skoro 200 tisíc. Zapli sme hydro, dobré. Dobré. Sekundárky nemáme. Manuálne. Jako neočakávajte to, co trlo použité. Bum. Pekne. Tak 200 litrov prekonaných. Ale on nám tam zahorlo. Ale on nám tam sleduje ponorku. Ponorka sa ponorla na 60 metrov. I aj není vidno. A to je škoda, ale. Jako... Škoda, no. To Leone už bolo také, že pýtalo si, doslova, ja hovorím, to je hnusný čln, to treba len proste potopiť a ani sa tým nezaoberať. Jedna z takých tých nechutností. Počkaj, toto ti zrýchlím, kapanek. Nech sa niekam dostaneš na dostelu, pretože hneď tí chlapci sú strašne ďaleko. Strašne. No, tam nedostališ bez lietadla. Takže tu by si nemal veľmi čo robiť, takže toto kapanek troška akože zrýchlime. Toto neprestrelíš ten ostrov. Ten tam chlapci sú fakt že ďaleko. Devonshire nevidíme, ale to dlhovko nevidíme. Á, Devonshire. Počkaj, tak sa kúkneme, či si ho našiel aj ty. No, tam bol Devonshire podľa minimapy. My sa pozeráme stále niekam inam. Tam sa pozeráme. Spomalíme to naspäť. Na Izmaela sa pozeráme. Ten je úplne že na hranici dostrelu maximálneho. Bez lietadla. No čo? No letí, ty vole. No, aspoň niečo. Ale pekne namierené, že to sa počíta. Stále máme naľavo to Leone s tým Devonshirom. Á, že by došiel, fajný výžer na Izmaila, no poď. Je tam, samozrejme za tisíc kráľové, citadela. Bože, ten Wargaming, to je tak trápne. Fakt. Ale pekné, takže Kraken doma, 5 kg, 200 litrov k tomu. Ešte tu máme, kde nahrať nejaký damáž. Majnice nám šúcha po okraji mapy, no. Naľavo od teba je Demonshire Leone, vidíš to? Á, už to vidíš, dobre. Výborne. Torpedos direkt voraus. Torpedos auf Steuerbord. Dobre, 3700 do Mainza. OK. Nám sem ide Leone. Fajn. No poď. Zatiaľ akože damageovo tu sa absolútne nemáme ani o čom. Osmičková loď s takýmto nástelom úplne úžasné skore. Tí chlapci sú tam spolu. Tá ponorka, tá ponorčička, takáto, ukáž, Devon. Dobre, Devonshire dostal pekne. Horí nám, Torpedos auf Steuerbord! Torpedos auf Steuerbord! Devonshire zabila T61. Pretože my sme mali pri tom výstrele zamerané Leone. Nie Devonshire, dobré. Leone nám dáva torpeda. Nechce nejako ťaľ výjsť veľmi. Okej. Okay. Škoda inak ako Devonshire to mohol byť kill číslo 6, ten bol erodný jednoznačne tvoj. Dobre, torpedám si sa vyhol, však už hýl nemá, však to je v poriadku. T61 nabehla na Leone. Myslím, že to bude vybavené. T61
Tečko to tam vykrája, bum bum bum, hotovo, rybársky čln dole, výborne. Takže Tečko si v podstate zožral tvoje 2 kily, ktoré si mohol mať úplne v pohode, doslova do písmena. No a čo ešte ten Mainz? Je tam ešte Hyper. Tečko a Mainz, posledný, Mohikan. No ukáž. Pekne. 3 overpeny. Musím povedať, že tento výstrel, kámo, tá grafika bola fantastická. Tie granáty ho podľa grafiky ho možno tak trafili jeden, ale oficiálne je 103. Ešte k tomu overpeny. Dobre, výborne. Tak toto je vtipné. Toto je vtipné, teda musím povedať. Neviem, či na konci to tam, či ste si to zaregistrovať, že mu síce napísalo, že dal kill, ale bolo to divné. No dobre, ako Bismarck výsledkovo musíme povedať, že fajn, hej, že 235 kilov, ako tu sa nebavíme o ničom, toto je ako neuveriteľne krásny výsledok, super a všetko. Base XP, ako povedzme si pravdu a dajme veľký klobúk dole, pretože 3159 Base XP aj za normálne okolnosti je šialená veľká porcia Base XP, to znamená základných skúseností, tam takisto je to veľký klobúčik dole, o to viac, samozrejme, že sme top tier medzi šestkami, to znamená, že my máme znížený príjem XP, takže normálne by to bolo vyhodnotené ako 4000 plus hra, keby to bolo medzi osmičkami, takže tu absolútne není o čom, to je akože úplne, úplne úžasné. A tu koho sme všetkého sme dobuchali, hovorím tu veľká, akurát veľká škoda, že sme toho Leone, že sme nedabli, vidíš to? To Leone horné, to fakt to bol náš kill aj s tým Devonshirom, tam škoda, že sme to nechali vyžrať, mohlo byť kilov 7. A dokonca ten Mainz na konci, ja mám taký pocit, neviem či ste si to všimli, ale tá hra vypísala, že ho zabil on, že ho zabil Vikikur. Reálne to tam bolo vo výpise napísané, že ho zabil on, takže tu malo byť 8, neviem, ale to je asi jedno teraz. To, čo je úplne najpodstatnejšie, je toto. Toto sú skilly na kapitána. Kámo, toto som kurva v živote nevidel. Čo to je? Toto mi povedz. Ja keď som toto videl, hovorím, čože? Hovorím, počkaj, ja mám za sebou len jednu kávu, raňajky a tak, asi je to málo. Asi by som potreboval do seba dostať nejaké viacej proteínu, živín alebo niečo, alebo asi zle mi, čože? To čo je ty koko zabil na kapitána? Jako, aby sme sa rozumeli, tento skill hovorí, že či máš viacej ohňov, ty máš rýchlejší reload, alebo tuším väčší reload, to je nejaké blbosti. Toto je, že ti niekto do sekundára, ak máš rýchlejší reload na hlavné delá, ale máš sice predložené sekundárky, ale nemáš manuálne sekundárky, lebo už teda nastali body. Máš adrenalin rush? Toto, neviem, či nie sú ťažké APčka, alebo čo to je. JVčka sú tu. Rýchlejšie otáčenie veží. Demoličný expert. A do toho vyradenie modulov. Fú. No tento build na Bismarcka som ja v živote nikdy nevidel. Nikdy. A veľmi som chcel vedieť, čo to v tej hre robí. Pretože normálny build na Bismarcka sú tieto dva skilly, sekundárkové predĺženie a manuály. A potom sa snažíš naklikať toto L-ko celé, to znamená vyššia protitorpedová ochrana, nižšie horenie, nemôžeš mať 4 ohnie, nižší spod, aby sa vôbec niekam dostal s tými sekundárkami. Niektorí si nedávajú spod, dávajú si radšej heal, niektorí na miesto nižšieho ohňa radšej dajú adrenalín, aby rýchlejšie nabialo sekundárky, ale vždy je to kombinácia z týchto dvoch sekundárok a vždy je to kombinácia tohto L-ka. Vždy, proste. Max adrenalín, to je proste, to je ako keby... Vždy sa tak stávajú tie sekundárkové buildy na sekundárkové lode. A Bismarck je úplná, že legendárna loď na sekundárky. Kámo, a s týmto buildom si proste zahral hru, ktorá v podstate má ohodnotenie fakt na úrovni, akože 3000 medzi šestkami, a ti hovorím, to je za 4 litre hra minimálne, akože medzi osmičkami, s výsledkom takým, že kokos, tak zahrať osmičkovú bitevku, tak by som sa normálne tešil z toho ešte mesiac. Fakt, ako to, ten výsledok je absolútne úžasný. Ale build taký, že normálne mi to vytrhlo šroby z hlavy. Wow, presne, ako toto sa mi normálne páči, takýto replay. Niečo, čo určite nikto nečakal. Ako výsledok možno, že bude dobrý, ale s čím si to zahral? Wow, dobre. Možno niekto mi do komentárov napíše, že vlastne, že ako to bolo myslené, že ja tie skilly nepoužívam, vážne ich nepoužívam. Nemusí to byť javne úplne špatné. V nejakom momente, že rýchlejšie strieľa, že máš rýchlejšie reload a podobné veci.
Neviem, či sa to oplatí versus ohne. Mám taký dojem, že z úvodu tým, že si žiadne tie skilly proti horeniu extra nemal, tak tým pádom si veľmi, veľmi tiekol s tými HPčkami. A bolo veľké šťastie, že tí chlapci sa otočili a sa na teba vykašľali, ale zasa je pravdu treba povedať, že za akýmkoľvek buildom by došla 1v5 na ten úvod, kde si bol prvý spotnutý a jediný, akože, ktorého videli jednomáci, tak veľmi by to trpel každý, s čímkoľvek, takže OK, tam je to pochopiteľné. No každopádne, pane Vikikur, ďakujem pekne za posledné replay, toto bolo fakt jedna z tých vecí, ktorá sa len tak často nevidí. A vynikajúci výsledok, gratulka veľká, ešte raz hovorím, 3159 ako osmička medzi šeskami, není absolútne o čom. Takže díky moc, a vám ďakujem za pozeranie a kľudne do komentárov napíšte, že čo vy na takýto build hovoríte. Jep, všetko, počujeme sa na streme. Ďakujem, papiky, pa a pekný deň.